máme hoščici a také srač. Dobre. Dobre. Tak, dobre. Tu máme voľakú vraj, že tu Niečo je banánové, nejaký tajvanský chlieb. chleba. Máme tu potom morské riasy s príchuťou čili. A toto je mušľonka z G&G. Čokoládová. A toto sú krevety. Áno. Čipsy príchuťou Nie, kreviet. nie, to sú iba krevety. To dáš do akvárka. Máš krevety. Dobre, ide. Ja by som začal týmto odporným chlebom. Tajvanský. Čiže tá pipka. Nie. Aj toto. Počkaj, ja to... Kamo. Ja tu mám nožičky vlastne. Počkaj, ja mám nožičky. No, aspoň, že tu sme nakoniec. Nepovieme kde. Fuj, kamo. Fuj, tu ako vyzerá, však to... To je táto. Počkaj. Ono mi ma sedí. No to zaujíma. Ja si nedám henka. Ja, Sorry. Mňam. Nie je to zlé. Ide to. Fuj, nechcem. Do košíka. No to odnes, aj s týmto. Potom to odneseme. Nedávaj to s ním. Prečo ja nechcem? Tak, dávaj smeti. Necháme ten tajvanský chleba. Ďalší Teraz by som išiel na tieto chips. sú čarovné. Vychuťou kreviet. Chudáci krevety. Sú veľmi čarovné. Tak, bude mať v akvárku krevety? Kamo to vonia, jak žiravo pre ryby. Kamo to vonia ako žradlo pre psa a pre ryby zároveň. On vonia aj celý balík. Kamo to čuje, to je hnojivo. Mňam? Hnusná chuť. Teda, jaká hnusná chuť. Hnusná voňa, ale je to dobré, ale palivé. Pán Bober to nedáva. Skončil. Tak to tu vyzerá. Kamo. Čerko. Nikdy. Fuj. To je tvoje. To je tvoja výkonná. Aj keď si takú bohatý. Dobre. Dáme si tieto mushrooms. Chutí to. Dúfam, že... To vonia dobre. Čo? Neviem. Chutí to... Tak to vyzerá. Chovám sa k tomu hore. Jak proste hríb. Je to dobré. Hríbik. Komu je to dobré? Mliečná čokoláda s chlúkavým krekrom. Komu to štiplavé. Húha. Na toto sa neteším najviac. A najhoršie nakoniec. Brother, what's that? What's that, brother? Kamo, ja to nechcem žrať. Kamo, za kamerou to musíme jesť, lebo minus peniazy. Chápete? Ako to chutí? Ja si to otrhol. Áno, Dobre. Vyzerá to jak normálna jasa. je to hnusné. Tak ideme tier list. Áno, tier list. Koľko by si dal tomuto? 6,7. 6,7 hovorím. Ja by som dal tomu 0.
0,5 z 10. To je fakt, že hnusný. Toto je lepšie ako toto. To chutí, aký by ste zobrali z rasu z mora a hneď by ste už hrali. Akurát, že troška upečená. A tomuto sa nevyjadrujem. Teba to nechutí? To je hrozné. No, Ja by som tomu dal 1 z 10. Chutilo to lepšie ako toto, ale furt je to hnusné. no. Takže to je tvoja výplata. Ja tomu dám Toto 8 z 10. 8 z 10. Chceš nechcem, toto? fuj. Nechceš? Dobre, ja to Dobre, dám. dávam z toho 3. 2 z 10. Ja A tam ne, dám ešte to tu. To bolo asi najhoršie. A mushrooms. No, dobre. Ja by som tomu dal nie. Ja by som... Koľko by som tomu dal? Ja neviem. Ja by som tomu dal 8 z 10. Reálne to bolo skvelé. Ja by som tomu dal asi... Domečka, no. Musím sa dal na nejakú. No, je tu banánové. Je tu vianočné. No a mushrooms. Posledné. Nie, počkaj. Ja by som tomu dal 5,4. Už si to skoro všetko vyhral. Chutí to dobre. Ja viem. A toto je asi to najlepšie, čo bolo. Tomu by som dal 10 z 10. A ja by som tomu dal 10 z 10. Takže Viva. Čiže toto je vín a toto ide do koša. Toto ide do koša. Takže čokoládové mushroomy sú najlepšie asi. To vám doporučujem. Doporučím kúkať. Á, svieti tu Boh. Zrazu. Toto dáme do koša. A pokiaľ chcete viacej videí so mnou, tak dajte samozrejme odber. Zasadíme túto mushroomku na počesť odberu. Takže dajte odber a like. Čus. Počkaj, ako to je? Čus. Chuj, prečo to bolo osmutané?